tá rôznorodosť názorov tých ľudí, ktorí tu bývajú na tom sídlisku, a že naozaj ale to není jednotné. A niekto ma bije za to, že dovolím parkovať na ihrisku a dáva na mňa trestné oznámenie od generálnej prokuratúry až po kresky hranicu. A na druhej strane mi niekto nadáva, že proste chcem, aby sa to regulovalo. Čiže nechcem, ja chcem, aby bolo dobre. A chcem niekde začať, ja nechcem sedieť. Nie jedno, či ma zvolíte, nezvolíte. Proste ja som sem neprišla preto, aby ste ma len volili. Ja som prišla aj preto, aby sme niečo urobili. Preto som sa k tomu postavila, preto som sa prišla. Jako ľudne, znesiem aj kritiku. Len sa chcem pohnúť ďalej. Lebo tá rôznorodosť názorov je naozaj veľká. A to si dnesko je natlačené. A proste niekde sa musí začať. Toto bola tá filozofia. Čiže toto presne znamená, že fakt ako každý z pohľadu toho svojho bývania má úplne iné vnemy a iné postrehy a tak. Ja by som ešte mal jeden návrh, ale do tých parkovacích domov, pokiaľ by sa mali nejaké parkovacie domy stavať, nemusí to raz do výšky, môže to ísť aj do zemi. So zemou práve je problém, je tu vedúca správy majetku, inžinierka Mazanová, ktorá presne toto bol už aj investor, ktorý chcel ísť do vybudovať parkovacie miesta do zeme, lenže tým, že je celé sídlisko podmačené a keď vlastne sa napočítali investičné náklady práve na toto, tak od toho všetci ustúpili. Jednoducho, my sme už aj za architektom uvažovali, my sme chceli eurofondy využiť na to z časti, aby sme povedzme investovali do zeme, s tým, že bola možnosť cez niektoré výzvy ten vrch toho parkovania, ktorý bol ihrisko zelené plochy, že tie by sa mali zafinancovať z eurofondov. Ale nenašli sme vhodnú výzvu, proste nebolo to aplikovateľné. A celá investícia prenesla tomto rozsahu pre toľko autivu a asi až na dlhé 10 ročia, aby sme to teda vyfinancovali. Tam je problém s odvodnením. Šmigovská, Novozámovská ulica. Chcela by som pozdvihnúť vlastne náš dvor, Novozámovská, Krebnická, kde sa dobudovali. Sice akože kvázi na úkor zelene, ale zachovala sa aj zeleň a máme tam dostatok parkovacích miest. Takže si myslím, že s tým nie je problém, že naozaj treba posúdiť, že čo je zeleň a čo je vyslovene burina so zbytkami betónu, tak ako je to na Pražskej a Šmitke ulici na tom dvore medzi. To akože určite nie je zeleň. Nedá sa ani pokosiť, ani nič tu urobiť, takže je to maximálne nevyužité a videla som, že ten kúsok je tam už trošičku upravený a dá sa to, akože sú tam kamienky vysypané a majú tam zo pár voľných miest. Ale chcela by som poukázať na to, že boli tam ulice, tam bola vyznačená na tej karte, že to znamená, že to bude aj na ulicu, alebo na celom sídlisku môže. Uvažuje sa o celom sídlisku, lebo to je nerealizovateľné v tejto chvíli. Čiže ale zhruba ten nápočet, ja osobne rozlišujem to sídlisko sever a juh od školy DPD a od školy na Štúrovu, tak v tých lokalitách sever juh by to malo ako pasovať. No a za 12 rokov, čo tu bývam na sídlisku aj s manželom, ani raz sme neporušili parkovanie, že vždy, kedykoľvek sme prišli, či v noci, či cez deň, tak našli sme síce o 6 ulic ďalej, ale našli sme parkovacie miesto, vhodné parkovacie miesto, takže by som bola hlavne za reguláciu firemných a neslužobných, firemných, lebo je rozdiel služobné a firemné. To je tiež ďalší podnet a jednoznačne tvrdo ísť po tých, ktorí parkujú na nevhodných miestach, lebo je to vyslovene ich pohodlnosť a lenivosť. Napriek tomu, že je voľné parkovacie miesto, tak sa postavia na chodník alebo na zeleň, alebo kdekoľvek sa im dá a vyslovene je to prekážka v doprave, nie akože parkovanie. Takže som za to, aby sa buď odťahovali, alebo papuče dávali a máte ďalší príjem. Moje meno je Gerš
Prešič, mnohí ho poznajú, mnohí nie. Ja by vám mnoho zámovské 15, to je moja pani suseda. Ja by som len pár podnetov tomuto VDZ-ku pripravil. Ja si myslím, že pravda je tá, ktorá tu bola prezentovaná, pretože toto je prvý krok a je to dobrý krok. Pretože ak sa neurobí prvý, nebude ani ďalší. A nikdy na to problém sa tu nedorieši. Iná cesta, zrejme, to neexistuje. To je prvá, len treba naviazať ďalšou cestou a ďalším krokom. Tu na tomto sídlisku z pohľadu môjho, z pohľadu mojich priateľov z občianskeho združenia Zelený západ, vidíme ako problematickú cestu Novozámodskú, ktorá je hlavnou a príchodnou cestou na sídlisku Zelený západ. Ďalej je to Praská cesta a Kremická, ktorá je smerom k Mamutu a k školskému dvoru, ako je fitness centrum a športová v základnej škole. Tieto cesty sú úplne zapchaté. Pokiaľ sa budeme baviť o tom, že to spomínala pani primátorka, že nemáme nikto žiadnu bezpečnostnú cestu pre záchranný integrovaný systém, je to pravda. Podľa tej tabulky, ktorá tu bola prezentovaná, ja nepredpokladám, že aj keď vznikne tento prvý krok, to rezidenčné parkovanie, že všetky tie motorové vozidlá sa stať odstráňa, budú tam stať naďalej, pretože jednoducho nemajú kde. Bolo to prezentované, že sa idú odkupovať pozemky pri veterinárnej ambulancii, pozemok medzi Chockou, aj z úvahu parkovacieho domu a nejaký súkromný investor, ďalšia možnosť. Ja sa pýtam, či nie je možné, tak ako už tu bolo spomínané, existujú tu zdevastované travnaté plochy, ktoré sú síce súkromné pozemky, sú zdevastované, ale sú aj súkromné, ktoré nie sú, ktoré mesto kosí a zadarmo týmto majiteľom, ktorí by sa mali starať o svoje pozemky. A zaujímavé ma to, a možno aj iných obyvateľov, koľko jednaní s takýmito vlastníkmi bolo vykonaných napríklad na tej problematické Novozámodskej, Praskej, Kremnickej a na tej účelovej komunikácii a hlbokovej komunikácii smerom k Mamutu, pretože neverím, že by nebolo možné zjednať s niektorými nejakú slušnú cenu pri nejakých kompromisoch, aby sa mohli tie parkovacie miesta dobudovať. Keď tie miesta monitorovala to parkovanie motorov vozidel v nočnej dobe aj príslušníci mestskej polície, tá tabuľka zrejme ukazuje, že väčšina tej tráve pri pivárni má svoje zhruba okolo 10 aut. Čiže na tej Kremnicko-Novozámodskej, včetne ulice Kremnickej, kde sú tie kontajnery vysunuté priamo do tej upukovej komunikácie, ktoré by sa dali zasunúť ďalej, pretože tam máme také stromy, ktorá príde väčšia búrka, alebo meterica, tak budú padať dole. Také isté stromy máme na križovatke Novozámodská Praska, cez ktoré už pomaly musíte si aj cez ne zapnúť svetla, keď chcete prejsť, pretože tie konáre už padajú úplne do prihľadky. Nikto sa nestará tú stromu vyzerajú tak, ako by sa mal stáť. Ja si myslím, že tie 35-ročné stromy by mohli ísť dole, mohli by sa tam dobudovať niektoré parkovacie miesta a mohli by tam postať aj tie stromy spôsobom, ktorým už kolega prezentoval. Čiže nové stromy, ktoré budú len ďalej narastať. Ja viem, že musíme chrániť aj životné prostredie, ale toto by bola cesta na to, aby sme získali parkovacie miesta. Chcem dať do povedomia aj to, že existuje pozemok medzi slovstavom a parkovacím domom, ktorý je súkromný, ale podľa info, ktoré som zachytil, mal by byť dohľadný dobe na predaj. Čiže bolo by hodné vlastníka osloviť a skúsiť slušnú cenu zjednať na to. A si myslím, že to je dobrý pozemok, je to ten pozemok, kde vyústuje ten podchod nešťastný, ktorý ešte stále nemáme doriešený, máme veľkú vodu, a nájsť nejaké riešenie aj tam. A zároveň sa prikláňam aj k tomu, aby tie, ktoré už bolo povedané, tie miesta, respektíve tie peniaze, ktoré tu idú z tohto sídliska za 400 eur za parkovanie vyhradené, peniaze za psov, peniaze za rovné veci, zostali tu. Hej. Zostali na sídlisku Zvolený západ a nešli tam, komu nepatrí. Pretože ináč nenájdete spôsob na to, ak nenájdete peniaze, zaujímavý problém aj to, koľko je vyčlenených peniazí na odkúpenie pozemku tento rok, budúci rok, ďalší rok. Ďakujem. Komu som mal takéto veci, ja ešte poviem pani doktorka, ale čo sa týka
vymedzeniu peňazí pre nabitú pozemku. Ono to nie je tak urobené, že každý rok vyčleníme nejakú sumu a podľa toho kupujeme. Ako náhle sa dojedná s vlastníkmi pozemkov ochota, že sú ochotní odpredať tie pozemky a dovedne sa kúpna cena, tak sa dovedne spôsob vyplácania napríklad etapy a podľa toho to my zakomponovávame každý rok do rozpočtu. Čiže ak zastupiteľstvo schváli, že ideme kúpiť tieto pozemky za túto cenu, tak už potom my do toho rozpočtu tie peniaze zapracovávame. Takže tam nie je problém už potom nastavenie to. Problém je dohodnúť sa. A to býva väčší problém, pretože tam je veľa spoluvlastníkov pozemkov, čiže nikto nevlastní jeden, hej, a povedzme je to celá rodina, alebo ako to vidíli a podobne, takže to 10 ľudí a rátajú, že by chceli z toho niečo mať, čiže tak tie diskusie a tie rozhovory sú nám minulé a naozaj nie je to také jednoduché, nie sú ochotní až tak ako brevi. Ale ja by som k tomu meritu veci, ako prosím vás, skúsme sa ešte pár novín, alebo dobré. Som teda k tomu kosení tých súkromných pozemkov. Tie súkromné pozemky sú súčasťou stavby sídliska zvolen zákaz. A zákon z roku 2009 umožňuje obciam a mestám tieto pozemky užívať bezplatne. To znamená, že sú súčasťou verejných priestranstiev a tým pádom sme oprávnení aj tieto pozemky kosiť a vynakladať na ich údržbu finančné prostriedky. Ako verejné priestranstvo. Je to súčasťou stavby. Neviem posúdiť samozrejme konkrétne individuálne pozemky, ktoré myslíte. Už len na prechod obyvateľov, už len to je spôsob užívania súkromného pozemku. Ako ja som povedala ešte na začiatku, som vám chcela povedať, že to, že my navrhujeme nejaký krok, neznamená, že nebudeme hľadať ešte ďalšie miesta, tak ako ste dávali napríklad v tej škole, kde by sa dali vybudovať parkovacie miesta. Na tom stále pracuje výbor mestskej časti, ako náhle sa pozemky nejaké uvoľnia, aj to vhodný priestor, tak sa to stále rieši. Čiže toto, ako tento systém alebo tento trend vôbec neukončí sa, ten bude pokračovať, toto je akože na drobec. Ja mám tú víziu, že keď sa dobudujú parkovacie miesta, tak napríklad sa uvoľní ešte pre dve autá na byt, hej, že vlastne to môže sa potom už zľahčovať, lebo už bude viac tých parkovacích miest podľa toho, ako to bude. Preto aj napríklad navrhujeme parkovaciu kartu na rok, lebo vy, niektorí ľudia sa odsťahujú, predajú byty, dojde k zmene a tak ďalej, čiže tam vlastne kvôli tomu sme navrhovali časové obmedzenie aby platnosti tej karty, aby sa zaktualizoval každý rok, teda ten stav, ktorý je, mnohí ľudia prenajímajú, predávajú byty a tak ďalej, tak aby sa k tomu mohli dostať aj ostatní. Čiže toto bol taký nejaký plán. Ja som chcel povedať k tomu, že my v občianskom združení máme celú sídliska, vieme, ktoré sa vyskupovalo, aké sú tam čiesto, vieme, ktoré by sa mohlo niečo vybudovať. Možno pre pánov poslancov, aby ešte väčšie info išlo na tú tabuľu alebo na web, na internet, o tom, či jednajú na tú pozemku a s kým a za tým vysvetlením, pretože ľudia to nevedia. A ľudia nemajú informácie, o to sú nevedia. Je pravda, ale ako my netajíme žiadne informácie, ale ja sa nemyslím. Zoberte si, že vy ste bol vlastne v pozemku. Ja si nemyslím, že by ste bol spokojný, keby ste bol niekde na tabuli, že sa s vami jedná a vieme sa dojednať a nevieme sa dojednať. To je vždycky taký ten proces, ktorý proste by mal byť teda ten interný toho úradu. A pokiaľ už dojde k nejakej zhode, potom na to máme odborné komisie, finančná komisia a nakoniec to teda schválujú poslanci či tam. Ale zasa úplne dávať, až napríklad by poviem, že ten a ten pán vlastne diate pozemky, tak ako ja si zasa nemyslím, že my sme oprávnení ako mesto hocikoho zverejňovať, však teda to je verejné, ale ovplyvňovať a aby na neho niekto utočil, že ty to nepredáš a musíš to predať. Ako toto sú také tie medziľudské vzťahy, ktoré asi by úplne mesto nemalo robiť. Vy ste povedali, že by mali ľudia informovať, s kým rokujeme. Tak ak viete, kto je vlastník pozemku, tak viete, s kým môžeme rokovať. Ja som povedal, že vlastne v tej
šerpy, rovných pôdech, teda strany hlavne kvôli tomu, že sú tam páčne arkami, ale zase vybudovanie nových parkovací nie sme, že tam je len pôdech, tam tam tú vlášku alebo vybetonovať to, takže to je aj neskôsobne, ako zrniť ten pôdech, aby tam bola aj zelen, aby sa tam mohla aj parkovať. Ďakujeme. Pán poslanec. Ja by som vás chcel poprosiť, ja niekoľko razy sa to tu opakoval, pánu rezidentku, aby sme to nedovolili určitým spôsobom spolitizovať. Tu naozaj nejde o zavedenie plateného parkoviska, parkovania na sídlisku Zvolen Západ a v ostatných častiach mesta nie. Ten správny poplatok mal v sebe zahrňať len náklady na vydanie tej karty, na jej ochranné známky, ale ak by to naozaj takto mali zdiaľ, budeme rozmýšľať o tom, že aj toto bude bezplatne, lebo naozaj zámerom není spoplatniť parkovanie na Zvolen Západe, zámerom je urobiť poriadok v parkovaní na našom sídlisku. Nič iné, takže aj vás to prosím, aj keď budete sa s inými rozprávať, není to spoplatnené parkovanie. Je to určitá regulácia, kto a za akých podmienok, v akom čase a aké vozidlá tu môže parkovať. Tá karta naozaj má výhodu to, že príde vám návšteva, tú kartu jej dáte na ten čas do toho auta a stojí tam normálne. Pravda, že to svoje musíte tým pádom dať niekde inde. Ale pani, nájdime lepšie riešenia. Naozaj, my sme tu dneska na to, aby sme hľadali tie riešenia. My ho príjmeme. Naozaj si myslíte, že keď tu všetko vybetonujeme, že tých parkovacích miest bude dosť? Nie, ja poviem, som tu dosť dávno. A my už sme vybetonovali skoro všetko, čo sa dalo. Lenže tých aut pribúda nás toľko. Nemyslíme si, že toľko aut, koľko ich dneska bude aj o 5 rokov. My to nebudeme stíhať betonovať, my to budeme musieť regulovať. Ďakujem. Tak ako už to bolo niekoľkokrát s pani primátorky hovorené, že máme sa dohodnúť na nejakom konsenze, ktorý bude slúžiť pre väčšinu obyvateľov. To na tabulkách ste videli, ja som si to hneď teraz rýchlo hodila na percentá. 13% ľudí má dve auta. To znamená, že väčšina obyvateľov má jedno auto. A tí by mali pokryté svoje parkovacie miesta, lebo ten počet je skoro 1:1. A ešte plánujeme ďalej budovať tie parkovacie miesta. Pani Mazanová môže hneď povedať, že skutočne posledné 4 roky sa vykupujú pozemky v priemere okolo 200 000 ročne, však plus minus, závisí od toho, aké plochy vykupujeme a podľa toho aj, ako sa dohodneme. Sú mnohí majitelia, ktorí pristúpia na splátky, na 2, na 3. Ano, takže robí sa v tomto smere, ale sami musíte uznať, že nie je už kde tie parkovacie miesta. Urobíte tu dve, tu jedno, ale to nie je riešenie. Čiže my tu musíme nájsť naozaj riešenie pre väčšinu obyvateľov, pre tých 86%. Lebo tí, čo majú 3 autá, áno, tých je len 2%, a tí, čo majú viacej, tak je to len 0,2%. Ale tých 84% alebo 86% bude mať tie parkovacie miesta. Ja som tam pozanovala zo správy majetku Zmestského úradu, čo máme na starosti výkupy pozemkov. Chcem povedať, že pred pár rokmi sme kúpili okolo 2,4 hektára pozemkov okolo Strážskej cesty a do vnútra sídliska. A vďaka tomuto, je to na splátky, posledná splátka je v tomto roku. A vďaka tomu teraz odbor výstavby robí projektovú dokumentáciu na rekonštrukciu Strážskej cesty v troch etapách, kde už teda dve etapy máme vysporiadané a myslím, že tam pribúdne okolo 50 parkovacích miest, môžu sa rozširovať, pribúda počet parkovacích miest oproti tým, ktoré sú. Než dám dole, myslím si, že je to tak. No a postupne sa, pomaličky sa darí vysporiadovať, no skutočne na minulý rok sme mali schválený v rozpočte výkup pozemkov, ale jeden zo spoluvlastníkov nám cukol. Takže darmo 6 súhlasia, keď sa 7 postaví, že nie. Peniaze nám proste v rozpočte prepadli a doteraz sa dohadujeme na vysporiadanie.
to sú také veci zložité, dlhodobé. Nedarí sa niekedy podľa našich predstav, aby sa to dalo, ale hovorím, teraz tá Strážska ulica sa plánuje. Čiže z toho dôvodu vlastne predstavujeme iba to? Vysporadovali sa pozemky podľa toho, ako sa dohodnete s vlastníkom, nie podľa toho, že aby to bola etapa. Čo sa týka imatry, tak je v rozpočte projektová dokumentácia na rekonštrukciu tejto ulice, čiže nejde bokom a normálne sa pripravuje projekt a na základe projektu sa bude pripravať stavebné povolenie a tak ďalej. A následne, až keď toto všetko bude, tak sa peniaze dávajú do rozpočtu. Takže nie je imatra vynichaná z ničoho. Tak nech sa páči, ja ešte. Ja budem dôleská. Ja by som sa chcel opýtať, keď ste robili teraz Tomskú ulicu na konci asi 42. chod. Predtým tam boli parkovacie miesta, stále si hovorí, že keď sa bude rekonštruovať, že keď budú parkovacie miesta. Zrazu tam, kde je Peugeot, úplne 5 miest zmizlo. Potom ďalej hovoríte, že môžete zaparkovať ten dielo. Áno, môžete. Choďte sa pozrieť, koľko tam parkuje nejakých zásobovacích aut, preto je tam značka, že je parkovanie pre osobné auta. Parkujú na nákladné auta, ráno prídu na osobnom aute, odparkujú, nastúpia do tých zásobovacích aut, alebo aké sú to, ktoré nepatria mobilu nikomu, a odídu, vrátia sa, čo je po štvrté, už ich tam vidíte zaparkovali. Potom tam nemôžu, ja znam, že zaparkovať takýto výhľad. Ešte okolo slovostavu. Nemyslím som konkrétne, kde je tam park, a ešte sú tam nejaké veľké zastávané základy. Pri Slovstave, odzadu idete za Slovstav, tam sú panely staré, nahádzané, ešte mi ten pozemok tiež kompatrí. Tiež miesta na parkovanie, ale že nikto to tam nevyslúžil. Ďakujem. Povieme k tomu tej Tulskej, tam pri stene Peugeotu, tam bohužiaľ teda prišlo k tomu, že sa ukázalo, že vlastníkom pozemku je teda majiteľ Peugeotu a on nedovolil, aby došlo do dohody na tom, aby sa tam vybudovali tie parkovacie miesta na tom. Lúto aj sa rokovalo s ním aj viacero, ale jednoducho nedošlo k zhode. Ja som zimantriolár a mám si jednu otázku. Dával som si tiež o tú rezidentskú kartu. A trošku som sa tak zamyslel na tým, každý tu hovorí a vy hovoríte, každý bude mať zabezpečené parkovacie miesto. A čím sa previnili tí ZTPS a ďalší, ktorí musia platiť, vy tu garantujete miesto, za to miesto, dajme tomu, ja som musel zaplatiť dopravnú značku 150 eur, ak stále prispievam mesto. Či to VZN-ko nepočíta ďalej aj s týmito občanmi. Tí občania sa neprevinili ničím, že sú chorí, ale dáne všetko, takisto mesto odvážali. Ďakujem. Som povedala, že tie miesta, ktoré sú pre ťažko zdravotne postihnutých, ktorým sú bezplatne poskytované, rezervované miesta, na uliciach, ale idú podľa iného všeobecne záväzného nariadenia o miestnych daniach,
tak tam sa u nich nič nebude meniť. Tí ostane tam, kde sú. Iba tie spoplatnené miesta, tie by sa potom zrušili. Lebo v podstate by ten koncert im zabezpečil to, nebolo by parkovacie miesto pri vchode, ale teda mal by garantované tak či takto parkovacie miesto. Prepáčte, ale tam vznikajú škody. Teraz som hovoril, ja som investoval 150 eur do značky ZTP. Aké škody? Aké škody? 150 eur mám škodu, lebo mesto mi poskytlo ten plac, no, čo ale tam mi vyhrali, ale to som si musel vlastne označiť všetko sám. A teraz vy mi to zrušíte. Takto, parkovacie mesto prenájom, alebo vyobčenie sa dáva na kalendárny rok. Nikde nie je napísané, nikdy nebude napísané. Ale to sú boli jednostranné podmienky, výhodné pre mesto urobené. Lebo ja som, keď to už mesto chcelo tak robiť, prenájde, že dávať zaplatené, tak za tú značku všetko malo byť pripravené. Ja by som takto. Ja by som to takto nestávala. Samozrejme, na meste výdavky, ale na druhej strane zoberte si na tú aj trošku postihnutých občanov, ktorí takisto majú záujem, vyznačia si, povedzme sa, nedožijú. To je, to proste, nemôžeme my stávať do roviny, že keď už raz som si dávala tú značku, tak do života toto je moje, alebo toto je na 30 rokov moje, to si myslím, že aj úplne do tejto roviny by sme to nemali stávať. Tam sú splnené nejaké podmienky, alebo sú splnené, alebo nie sú to. A zase je to na diskusiu, hej? Môže to byť zakomponované do toho návrhu. Je to na tom, ako to občania budú vnímať. Takže vy chcete zrušiť tie spoplatnené ZTP miesta? Spoplatnené, áno. Ale ZTP označené. No ale to sú postihnuté. To sú ľudia, ktorí nemajú parkovací preukaz, ale majú preukaz osoby zdravia, až to postihnuté. Uvažovali sme o tom, či je to v návrhu. A prečo? Prečo tých 26 miest vám tak ubudne zo nápadu z toho, keď tí ľudia majú aj ešte platia, tu pán hovorí, aj za značku 150 eur, aj vlastne platia ročne. Je to návrh. A prečo neveríte tak, že mesto má z toho príjem? V poriadku. Radšej takto súkromnému mestu vyplatí za miesta, ako takto mať mesto, však aj tých 400 eur, či si platia. Ide to do mestského rozpočtu, tie peniaze. Nie idú do ľudstva. Radšej súkromníko, vy tam to pán Šupiarský presadzuje, zaplatne si miesto tam pri škôlke. Súkromnému investorovi, hej? Mestu tie peniaze nebudú, tých 11 tisíc na nič dobré? Ja sa to pýtam. No, veľmi ťažko je skombinovať vyhradené parkovanie a potom rezidentskú zónu. Toto bola diskusia, na ktorú sme viedli v danej veci, že isté, ako možno povie pani doktorka, ako tam už nastáva taká tá nespravodlivosť toho VZDNK v tom mysle, že by nešli podľa toho VZDNK všetci. Lebo my teraz, tie vyhradené parkovacie miesta sú podľa všeobecne záväzného nariadenia o miestnych daniach. A toto je návrh, ktorý by riešil sídlisko ako také. Čiže bolo by to samostatné VZDNK o regulácii parkovného, v ktorom sa teda hovorí, že sa vynímajú spod tohto VZDNK osoby ťažko zdravotne postihnuté a tak ďalej. Môžu tam byť aj ostatné zakomponované, to je zase len návrh, je to návrh. Vznikol z diskusie, keď sme sa o tom bavili, že či takto, či nie takto, či to tam nechať. Ja osobne si myslím, že ak by sme išli do regulácie celého sídliska, mali by sme minimalizovať počet osôb, ktorým budú vyhradené parkovacie miesta. Pretože znižujeme tým pádom možnosť tým ostatným proste sa do toho systému zapojiť. Ale je to návrh. To znamená, že ak máte jediný názor, poznačili si kolegovia, kľudne budeme sa tým zaoberať. Je to naozaj na tom, že ako sa k tomu postavíte, či alebo naozaj 26 miest už nie je úplne zásadná záležitosť. Nech sa páči, pán má mikrofón. Dobrý večer, Bereš z EPLA. Ja sa chcem opýtať, hovoríme o tých plochách pre pilou, TPDčkom a tak. Je medzi mestom a tými subjektmi uzavretá nejaká nájomná zmluva alebo len nejaký prísľub, že tam môžeme parkovať? Máme písomný prísľub a
ako o tom, že môžu tam parkovať občania počas týchto hodín, ktoré sme mali. Takže my sme oslovili vlastníkov týchto objektov, aby nám potvrdili dočasne, aby sme mohli teda takéto niečo pripraviť, tak samozrejme sme museli aj mať istotu, že tí ľudia majú kde ísť, lebo som si vedoma toho, že ako je možné nikomu zakázať na sídlisku, keď mu nepoviem, kde mám parkovať. Čiže toto máme odkonzultované. V poriadku. A ešte taký otázka, že čo sa stane s tými parkovacími miestami, ktorý majiteľ bytu nepožiada? Lebo ako aj tu pani povedala, že ona nemá auto, nebude si nárokovať, dajme tomu, tak tieto miesta bude mať nárok niekto iný, alebo... No, my rátame s tým, že nejaké percento, samozrejme, počtu bytov nebude mať auto, samozrejme, dôchodcov a jednoizbové byty a tak ďalej, že proste budú takíto ľudia. My nemáme dneska, poviem rovno, ja poviem otvorene, my nemáme dneska v tejto chvíli predstavu, že čo nám to spraví, keď naozaj si všetci tú parkovaciu kartu zaplatia, alebo teda ju vystavíme, a v danej chvíli, ako sa nám to povedí. Čiže ak my prídeme, my máme nápočty, že teda nám to zhruba vychádza. Ak nám vyjde, že nám z časti môžu ísť aj druhé auta, lebo povedzme, viac ľudí nemá to, lebo nie všetci, čo nemali auta, tak sa neprihlásili samozrejme. Čiže to, zatiaľ nám to vychádza jedna k jednej. Ak by vznikol voľný priestor, tak nie je problém druhé žrebovať, ja neviem, aukcia, novelizovať, VZD-ko a tak ďalej. Len ten prvý nástrel by bolo veľké riziko hovoriť o tom, že ešte že čo. Čiže ten prvý rok by asi musel byť taký skúšobný, kde by sa osvedčilo, že ako nám to vlastne úplne do detailu zapasuje. Kapacitne TPD a tieto budú stačiť aj pre tie ostatné auta, ktoré nedostanú tú kartu? Tak ako uvažujeme, my nemáme v nápočte napríklad tých 140 miest, ktoré sú teda naozaj v súkromných rukách investora, alebo 100, či koľko tam je. Takisto TPD, DESCO, pojme na čo. A ja pevne verím, že do roka, budúceho roku budeme mať ďalších 100-150 miest na Marinách. To dúfam. Takže poprosím, toto bude už posledná otázka. Pre tých, ktorí by mali záujem diskutovať, položiť ďalšie otázky, tak samozrejme pani primátorka aj ostatní diskutujúci po ešte chvíľku budú, takže môžete ich osloviť. A tiež vás sem upozorním na to, že na budúci týždeň takisto o 18.00 bude v tejto miestnosti taká istá diskusia ako dnes, takže môžete opäť prísť. Pozvite svojich známych priateľov, susedov, ktorých sa táto téma dotýka a možno, že nemohli prísť dnes, aby prišli, informovali sa, prípadne priniesli nejaké podnety k pripravovanej regulácii parkovania na sídlisku Západ. Takže už poprosím naozaj poslednú otázku. Pripomienka, kde nebolo odpovedané. Poprosím vás, položte otázku a potom zodpoviem tú vašu. Ja by som chcel dať tri návrhy k tom veciam, ktoré tu odzneli. Jedno by som chcel dať ako taký komentár tým štatistikám, čo tam pani vravila. Ono to možno znie, že by sa uvoľnili pri tých 2%, ktorí majú 4 auta, 2%, a skoro si majú 4%, čiže pokrývajú 8% požadovaných potreby aut. Tí, čo majú 2 auta, je 12%, v skutočnosti je to 24% parkovacích miest, ktoré potrebujeme, lebo majú 2 auta. Ďalej, čo som chcel povedať, tu odznelo napríklad problém s tými návštevami. Veľa ľudí má ten problém, že pri tým návštevami nebudeme mať zaparkovať. Zásažou mnohých ľudí je to veľký problém. Či by sa nedalo spraviť niečo také, napríklad, že dobre, príde nám návšteva, nahlásime na úplňu na povinnosť oznámiť mestskej policii, ešte z toho auta, ktoré prišla, dáme, tomu bude mať povolené ako na 12 alebo 24 hodín tam parkovať. Maximálny čas. Po prípade nejaký takto, bo nejme čas 6 hodín, ja obláky, že by mohol. Potom ma ešte napadla ďalšia vec, čo sa hovorilo o tých vyhradených miestach pre ZTP. Títo ľudia si väčšinou vyhradujú miesto preto, lebo majú to zdravotné postihnutie, majú problém prejsť tomu autu a tak ďalej, čo akceptujem, a preto majú vyhradené miesto.
aby sme to ušetrili, aby sa dalo napríklad v tej zóne parkovať takýmto spôsobom, tak dobre vydať, vyhradené parkovacie miesto, ale pre vozidlo s rezidentnou kartou. Čiže zároveň sa zabezpečí podmienka, že vlastne ten človek, ktorý si dá ako vyhradí parkovacie miesto, bude tam mať rovno zároveň trvalý pobyt a bude tam auto, ktoré má rezidentnú kartu. Myslím, že toto by sa dalo tak došetek, aby sa nemohlo stať napríklad, že ako som spomínal podnikateľov, ktorí majú miesto pôsobenia firmy alebo ako som to povedal, áno, ale pozor, keď máme firmu a tak ďalej, a som bol tiež zrečo a tak ďalej, tak si myslím, že firma tak nepatrila na tú ulicu do takýchto zón, a vlastne týmto by sa zabýšlo za predišlo tomu, že by si niekto vyhradil parkovacie miesto na takýchto účel. Ďakujem veľmi pekne za podnet. A teda posledná odpoveď pánovi, myslím, že to bola otázka ohľadom, tá prvá bola ohľadom tých zelených miest, kde je neupravovaná zelená, to sme aj hovorili, že na to je možné teoreticky sa pozrieť. A pán Dobina, pani doktorka Čečetková vám povedia ešte k tému všetkým. Ja by som mohla tento všeobecne zavezmené nariadenia vychádza z platnej vyhlášky Ministerstva životného prostredia Slovenskej republiky, ktorý paragraf 44 hovorí, že bytový dom musí mať najmenej jedno garážové státie na jeden byt. To znamená, že vychádzame práve z filozofie tejto vyhlášky, z platných právnych predpisov. Jedno garážové státie na jeden byt. Ďakujem, my ste dali výškarný majšie to Ďakujem veľmi pekne a poprosím pani primátorku o záverečné slovo v rámci tejto diskusie. Ja som sa pýtal prečo bolo postavené, nebolo dané. Som pravil, že ste prekladovali, stojíte pred dôl, tam nikto nespoňuje. Viete čo, takto, čo sa týka teraz tej zrekonštruovanej školky a tých parkovacích miest, ja si myslím, že k tomu bolo veľmi veľa sedení. Veľmi veľa uznesení mestského zastupiteľstva, ten proces sa vyvíjal tam v podstate od 90. rokov to bolo rozostávané, nikto to nechcel a pozemok pod tým bol nevysporiadaný, čiže teda nevysporiadaný, nebol mestský, preto sa to veľmi naťahovalo a bohužiaľ tie pozemky nie sú mestské. A to, že je riešenie došlo do tohto štádia, ako je teraz, tak v podstate toto bolo konsenzusom rokovaní mesta schválené v mestskom zastupiteľstve. Je to tak, ako to je. My ešte samozrejme rokujeme, ešte tam s investorom máme nejaké veci, ktoré ohľadne parkovania chceme dotiahnuť, ale to, že je to na jeho pozemkoch a že sú vybudované tieto parkovacie miesta, tam toto do toho mesto akože nemôžeme mu zakázať, aby on si tieto parkovacie miesta administroval. Toto je... Čiastočne súhlasím, lebo je zároveň ďalší obchod, ale bola to rozostavaná škôlka a mesto malo eminentný záujem, aj poslanci, aj ľudia, aby sa s tým niečo urobil. Pozemok pod tým nebol mestský, to znamená, že kto si kúpil pozemok, tak potom sa uchádzal o to, aby si kúpil aj škôlku. Z začiatku bol prísľub, že sa teda odpredá, tam podľa mňa nebolo hneď odpredaj, tam bolo to viazané na stavebné konanie, aby bola istota, že sa s tým niečo spraví. Napriek tomu, že sa to aj odpredalo, ešte sa to koľko rokov ťahalo, keď sa s tým niečo spravilo. Investor zainvestoval, zrekonštruoval, teda urobil z toho nejaký objekt, ale my, mesto nemá žiadnu kompetenciu povedať, čo tam môže byť a nemôže. To nemôže nikde. My nemáme takú kompetenciu povedať, že napríklad na tejto ulici môže byť takáto prevádzka. Toto nám zákon neumožňuje. Nám zákon umožňuje len regulovať napríklad otváracie hodiny. Takže to, že on si tam našiel nájomcu vo forme jednoty, to je jeho podnikateľský zámer a do toho mu mesto nemôže vstupovať. Takže aj...
to, že investor dal k dispozícii bezodplatne do užívania verejnosti 44 parkovacích miest. Takže to, že... 21, 23. Vyťa je doma, kde je 23, je dane do užívania. A keď si šol naša strana, naša strana je na čase sú k dispozícii bezodplatné. Medzi 18 a 7 hodinou ráno. Áno. Len 21. A 23 je... Obmedzenie a časovo obmedzenie je tých 21 miest. Jasné. Takto, kľudne diskusia môžem pokračovať. Ja si myslím, že čo sa týka tej témy, asi už mi to nechcel diskutovať. Ja by som sa ale tak možno orientačne spýtala, viete, ale kto z vás by si vedel predstaviť vôbec takýto posun? Dobre. Áno, dobre. No, takže ja vám veľmi pekne ďakujem, ste ma potešili. Chcem tým povedať jednu vec, že my sa nemýtrame, kolegovci si zapísali, že my sa k tomu vrátime. My to znova dáme na diskusiu. Ešte v budúci týždeň určite budú nejaké pripojenie, ale teším sa, že je nejaký záujem na riešenie celého problému. A ak niekto ešte chce, tak bude možno sa rozprávať, že všetko, čo vás zaujíma, my sa máte, že ste ešte chceli. Ďakujem za pozornosť.